Ani plechovke neboli tam, tak sme tak, keď už... Ale to krém. No lenže ja som sa nikda nefarbila, tak ani krém som nemala. No ale to panky, čo tam... No boxovie, no moja stará ma také mali všetky myštičky. Áno, myštička. Ja som zas a čo to bolo? hampuľke mávala, ale len Andika sa voľa kera maľovala, tak som tak ju držala ani svatvo písmo, že by sa mi nezahubila, lebo bývali to také z takého porcelánu, alebo tako, to bolo z črepu, alebo čo spravené. Ale to ja si viem farby robiť, tam bola, povedzme, že červená, zelená, biela, žltá, čierna. No, čierna, biela, zelená, žltá a modrá. No a ja som si to už vedela tie farby narobiť. Keď som chcela bľadu, ružovú, tak som si bielu aj červenú dala. Ja som to vedela odmala, že ako farbičke treba miešať. A keď som chcela bľadý zelený list, tak som žltú primiešala. Tak som primiešala modrú alebo tmavú zelenú, že tmavšie tie otiene listy. Však je aj žltý, aj tak všelijak. Bože ma vie ako. Vedela som, ale ja len som taká samouk bola. No, ľúbila som pozerať výstavy, ak bolo voľať aj televízore, tak si to vždy popozerám. No, aj voľa čo mám, aj som mala, aj z tej mi chýbajú variť. To deti boli voľade. Mám len Rusku, tak som aj z toho voľa čo robila. Od tých veľkých ruských maliarov, čo ja viem, ako sa tí volajú. Takí oni, som bola v Maďarsku, tak mi hádam, tí darovali. Lebo vždy, keď som aj do Maďarska, tak som obraz robila. Však môj mal veľa kamarátov, poľovníkov na Rozháze, aj na Báhdeši, aj na Komlovši. Tak každý mu som voľa čo dala, keď sme aj, som ho obdarila s voľakým. Jeden mal, alebo črný poľovníkom, to bolo hlavné. Tak som aj tým potom obrazy namaľovala, taký šťastný, tak si z nedeľu. Lebo sa striedali tí farári a boli jenom 5 hádam a u nás bývali, lebo no, kým im nedali ako cirkevný dom, potom som aj s tou Brešerovou, čo bola tej Žovke sestra, sme spolu chodili domy maľovať. Tak už potom aj valce boli s valcami. Tak sme pánom farárom, tak ako si oni, my sme im ružičke chceli, ale oni len také riedke, že by nebolo veľmi takú vyrúžavenú. A boli takí naše slovenské ženy, tie chceli iba rúže veľa. A toto už boli predsa aj študovaný pán farár. Ale za to, no. Potom som na pamiatku už aj obrazy robila. Som mala z Matici takú červenú knižku a voľaká odmenená som bola ako. Som bola do Matici zavolaná a ešte 2 chlapi. A neviem, skade si ich boli. Tak takto nás kamerovali a som dostala taký diplom voľaký. No a neviem, kde sa mi podiel. Skapal mi. Nepokapali aj peniaze mi. Pokradli aj čo. Aj obrazy mi veľa chýbali. No ale ešte aj mám. Ale ja som teda ako v nebi sa cítim. To mi je v krvi. To sa vyžíva človek. Á, vyžíva sa človek. Ako na ten obraz hľadíš. No ešte tu voda čo chýba. No. Keď na to mám čas, lebo veľa raz som nemala čas, však my sme hospodárili vo veľkom, družstvo bolo, ale za to my sme, no, svine vždy mali, tak to hydinu veľmi ani nie, ale kým ešte mohol, tak aj kravu mali sme, býka sme, z toho sme si auto kúpili, lebo zárobok, ja som do robote nikdy nechodila, ja som nebola zamestnaná nikdy. Len môjmu som chodila pomáhať, čo dostal v ústeke, tak keď bola kopačka, kukuričkopa, ja som tak vedela, ako druhé ženy vedeli všetko robiť. Len toto mi bola taká záľuba, toto maľovanie. Vravím, aj to je vrodené, to je vrodené.